Dobrý deň, dámy a páni, vítajte na našom webinári, v ktorom sa spoločne ponoríme do fascinujúceho sveta zmien automatizácií v rekrutingu. Hneď na začiatok mi dovolte, aby som vám ukázal jedno zaujímavé číslo, a tým je 100 miliard. Číslo znamená 100 miliard dolárov, a to bezmála slovenský rozpočet pre celú krajinu. A to číslo znamená ohlasovanú investíciu spoločnosti Microsoftu a OpenAI, a to je investícia do vývoja ďalších AI toolov a do ďalšieho AI sveta. Čo to pre nás znamená? Znamená to pre nás to, že naša práca sa pravdepodobne zmení, že naše návyky sa zmenia, že sa budú redukovať nejaké pracovné pozície. Takisto sa budú vytvárať nové pozície. A o týchto zmenách sa budem dnes rozprávať s mojimi hostiami. Keď som si pripravoval tento webinár, tak som si povedal, že čo by to bolo za webinár, keby som nemal pri sebe nejakého zahraničného hostia. A ja by som chcel privítať z Českej republiky HR business partnera v spoločnosti YD Capital, a tým je Barbora Prokešová. Ahoj Barborka, vítaj v našom webinári. Zdravím všechny a těším se na dnešek. Barborka, len trošku nám predstav, čo robí YD Capital a aká je tvoja úloha v tejto společnosti. Ano. YD Capital je vlastně investiční developerská společnost. Zaměřujeme se na nemovitostní projekty a veškeré tady tyhle věci okolo investic a možností klientů, aby se podíleli s náma na těchto projektech. A moje role je vlastně manažerka náboru a HR business partner pro právě tu investiční divizi. To znamená i ta centralizace náboru například a vše okolo náboru. Skvelé, ďakujem veľmi pekne. Môj druhý host, ja som si to až musel napísať, majiteľka, rekruiterka, inšpirátorka, headhunterka, IT v IT a ďalšie roly, ktoré má Lucia Štelerová zo spoločnosti Tel ERP. Ahoj, Lucia. Ďakujem teda, Slavko, za predstavenie. Na niečo som zabudol? Nie, iba v skratke teda poviem, že už viac ako 18 rokov sa venujem vyhľadávaniu IT expertov a expertiek a odborníkov v danej oblasti pre medzinárodné, ale aj slovenské spoločnosti. A okrem toho teda, že tie technológie sú nám veľmi blízko, tak v neposlednom rade umelá inteligencia je súčasťou nášho života. Ja sa veľmi teším na tú tému IT v IT, pretože integrovať ženy do IT je veľmi zaujímavá téma, určite pre každého a určite hlavne pre ženy, ktoré sa niekedy aj boja vstupovať do tohto sveta. Len nám v krátkosti povedz niečo o tomto projekte. Tak IT v IT je organizácia, ktorá pôsobí už na Slovensku viac ako 10 rokov a našou prioritou je motivovať dievčatá a samozrejme aj dospelé ženy na to, aby dostali priestor na vzdelávanie a vstup do sveta IT. To znamená, pracujeme s vekovou skupinou od 7+. Nie sme žiadna feministická grupa žien, ktoré preferujú len ženy, ale naopak tie podmienky na Slovensku v technológiách sú stále o predsudkoch a stále bojujeme s tým, že ženy prirodzene častokrát ovplyvňované aj rodinou, aj prostredím, si myslia, že nemajú na to, aby proste pôsobili či už v IT firmách, alebo dokonca boli tvorcami alebo spoluúčastníčkami rôznych aplikácií a projektov. A práve naopak, tá diverzita v dnešnej dobe je potrebná a práve v technologických a akýchkoľvek vývojových tímoch sú dôležité práve tie ženské pohľady a elementy. Super. Wow, fantastický projekt a držím palce. Ďakujeme. Aby sme to mali gendrovo vyvážené, tak môj ďalší host je muž, programátor spoločnosti Všeobecná úverová banka. Je to Rudolf Brdečka. Ahoj, Rudo. Ahoj, zdravím všetkých. Asi na Slovensku netreba predstavovať Všeobecnú úverovú banku. Skús možno povedať niečo o sebe, čo je tvojou úlohou vo VUBčke. Ja pracujem vo Všeobecnej úverovej banke už množstvo rokov, nechcem povedať koľko, je to obrovské množstvo rokov. Pracujem vo vývoji IT, oddelení vývoj IT, kde sa ja osobne teraz zameriavam na správu internetu, intranetu, ale v podstate robíme pre naše oddelenia v banke, najmä na centrále rôzne
nástroje, túly, ktoré im zjednodušia, zefektívnejšia prácu. Možno práve preto som tu, pretože som pracoval aj na prepojení teda Recru s našimi vnútornými systémami, ale v podstate to v portfóliu tých prác je veľmi široké a sme v podstate jediné oddelenie, ktoré ponúka takúto službu v banke. Wow, super, tak teším sa na diskusiu s tebou, hlavne o tých technických veciach a o implementácii tej automatizácie, o ktorej sa dneska budeme baviť. Aby som predstavil ešte seba, ako moderátora, moje meno je Slavko Fulek, ja som spoluzakladateľom spoločnosti Cloud IT a spolutvorca nášho produktu Recru. Je to ATS riešenie pre rekruterov, keby náhodou niekto nevedel. ATS je Application Tracking System, fungujeme v 15 krajinách, vytvárame viac ako 45 000 pracovných ponúk ročne, spracujeme zhruba 500 000 životopisov a sme rejtovaní 4,9 z škály 5 cez spoločnosť Captera. Na ten úvod ja som si tu pripravil zo pár AI toolov, ktoré používame a ktoré sú tak najčastejšie využívané v našej spoločnosti a s ktorými máme skúsenosti. Som si ťahol z LinkedInu taký obrázok a tu som len chcel ukázať, do akých všetkých industrí, do akých všetkých našich životov vstupuje AI a koľko týchto toolov je. Tento obrázok je malý, ale tých obrázkov, tých všelijakých možných grafov a prieskumov tých HR toolov môžete v súčasnej dobe na LinkedIne nájsť množstvo alebo vôbec na internete a pribúdajú každým dňom ako huby po daždi, takže už teraz vidíme, akou rýchlosťou vstupujú tieto tooly do našich pracovných životov. Čo my používame v Cloud IT a v Recru, samozrejme ChatGPT je to najčastejšia časť alebo najčastejší pomocník asi nás všetkých, každý to už asi predpokladám pozná. Samozrejme DALL-E na tvorenie obrázkov. Veľmi podobný nástroj používam Gemini, tvorba rôznych kontentov, veľmi podobný ako ChatGPT, dáva podobné odpovede, ale nie je vždycky tak kvalitné ako ChatGPT. Veľmi populárny môj nástroj na prezentácie, na rôzne onboardingy. Častokrát v Recru používame tento systém hlavne na tvorbu manuálov. Je to syntézia, nestojí veľa, je to nejakých $20, kde si viete vytvoriť rôznych avatarov, napísať text, zvoliť si nejaký typ prezentácie a dať tomu nejakú jazykovú mutáciu a títo avatary sa vám krásne rozpohybujú a je to taký veľmi moderný a pekný štýl prezentácie pri onboardingu alebo pri predstavení vašej spoločnosti. Taplio, keď pracujete s LinkedInom, tvorba AI kontentu, práca s vašimi postami, veľmi dobrý nástroj, ktorý môžem odporučiť. Canva, ak nie ste nejaký veľký guru v tvorení prezentácií, Canva má úžasné nástroje a takisto AI vstupy cez tie grafiky, kde si len napíšete prompt a vie vám krásne vytvoriť prezentáciu. Ak chcete zvýšiť svoj engage na LinkedIne, je tu niekoľko nástrojov, kde môžete používať ako napríklad Engage AI, kde si pomáhate v tom, že vám to vytvára odpovede pre danú nejaký komentár a dokážete oveľa rýchlejšie vytvárať veľmi zaujímavé odpovede. Čo sa týka nášho softvéru Recru, my už dlhodobejšie pracujeme s AI a s machine learningom a to je jedna z prvých vecí, ktorú sme implementovali, bol CV Parser. CV Parser je vlastne rozbrejkovanie, rozbitie samotného životopisu, vyanalizovanie a vloženie ho do tých polí, do ktorých potrebujete a je to samotný matching, kde náš parser vie rozanalizovať pravdepodobnú zhodu s pracovnou ponukou. Čo sme nedávno zadávali je generovanie AI zručností, čiže sú to tzv. Tagy. Veľa klientov nevedelo vytvoriť a priradiť k samotným tým kandidátom správne tagy, tak sme vytvorili také tlačidlo, že generuj AI tag a AI na základe názvu pozície vám pridá rôzne tagy, ktoré vám pomáhajú pri rýchlejšom vyhľadávaní vhodných kandidátov na danú pracovnú pozíciu.
Už sme nedávno tiež avizovali taký Fill with AI na pracovnú ponuku. Jedným klikom sa vygeneruje kompletný text pre pracovnú ponuku a ušetrí vám to neskutočne veľa času pri tvorbe samotných tých pracovných ponúk. S tými pracovnými ponukami súvisia rôzne portály. Ja by som chcel vyzdvihnúť Dream Jobs. Je to tiež taký AI nástroj, kde sa kandidáti mečujú pomocou AI s pracovnými ponukami a to napojenie priamo z Recruit na jeden klik si viete aj túto AI vygenerovanú pracovnú ponuku distribuovať. Tá ponuka je úplne zdarma generovaná na tomto portáli. To, o čom sa dnes budeme hlavne rozprávať, je tzv. Automatizácia našich procesov a sú to tzv. Trigger alebo workflow, ktoré sme nedávno avizovali v Recru ako absolútnu novinku. Vytvorili sme kvôli tomu, aby sme zredukovali opakované udalosti, ako je automatické odpovede, ako je GDPR odpovede, ako je posielanie nejakých notifikácií na narodeniny, alebo je to nejaké výročie, alebo keď kandidát mi dlho stojí vo výberovom procese, tak vtedy by som chcel, aby tým kandidátom išla nejaká informácia napríklad na update ich dát. Taktiež je to, keď odmietam kandidátov, okamžite odchádza informácia o tom, že prečo sme od toho kandidáta odstránili z nášho projektu, alebo prečo sme ho vyradili z výberového procesu. Kopec ďalších a ďalších takýchto automatizácií sme vytvorili ešte v predošlom webinári. Ak nám napíšete do komentu, či na našu stránku, alebo na môj profil, tak veľmi radi sa podelíme aj o to video, ktoré sme natočili spolu s mojimi kolegami. A o týchto automatizáciách sa teraz chcem rozprávať aj s mojimi hostiami a ja by som hneď začal, Rudo, s tebou, ak môžem. Všeobecná úverová banka bola jedna z prvých a dokonca ste boli v tzv. Pilote, keď sme vytvárali tie naše trigre. Skús povedať ten dôvod, prečo ste sa do toho zapojili a čo bol taký benefit, alebo čo bol taký ten spúšťač, že chcete používať túto automatizáciu u nás. Tak používanie tých triggerov pre nás bol prakticky dôsledok tej implementačnej reality, pretože sme narazili na určité limity. Naša spoločnosť je trošku väčšia a tých záznamov v tom Recru máme relatívne dosť veľa. Víte, ponuky uverejňujeme u nás online na intranete, na našej internetovej stránke a vzhľadom na to, že máme tak postavenú infraštruktúru, potrebujeme, aby tie údaje sme mali u seba. Čiže my v podstate robíme replikácie údajov z Recru k nám. Pritom, jak sme to začali implementovať, sme narazili na to, že tie údaje preklopiť z Recru k nám trvajú veľmi dlho. Nedá sa to online, že urobí niekto dotaz a potiahneme si to z Recru a zobrazíme na našom intranete alebo internete, ale museli sme ich mať teda u seba. A tie údaje dať k nám do našich databáz trvajú veľmi, veľmi dlho, sme zistili. No a na toto sa nám hodili práve tie triggery, kde ak vznikne nejaká zmena v pracovnej pozícii, pribudne nejaká pracovná pozícia alebo akákoľvek ďalšia udalosť vznikne, tak nám Recru pošle o tom trigger a my si vlastne z Recru potiahneme len tie aktuálne údaje alebo tie zmenené údaje a tým pádom ich máme vždy aktuálne a nemusíme si ich teda nanovo neustále dookola proste ťahať. To znamená významný pokles komunikácie a teda ďalších aspektov, to znamená, že tie hardwareové nároky nemusia byť také, rýchlejšia aktualizácia tých údajov. Takže nám to výrazne pomohlo, používanie týchto triggerov a dovolím si povedať, že bez nich by sme sa už dneska neobyšli. Wow, super. Barborka, ako vy v ID pristupujete k tým novým nástrojom a ako ich vyberáte na základe kritérií? My určitě jsme řešili, když jsme vybírali nějaký ATS-kový systém, aby jsme si ho jakoby mohli přizpůsobit. Jo? Aby to bylo něco, co si tam nastaví podle toho, co
my potřebujeme. Většina těch ATS-kových systémů je udělaná tak, že už jsou prostě udělaný a člověk si to maximálně může malinko upravit. Recru se nám líbilo v tom, že víceméně jsme si to postavili od A do Z tak, jak jsme potřebovali my. Takže to byla samozřejmě jedna varianta. Potom nějaký support, jo, že když jsem s vámi jednala, nebo obecně jednala v rámci těch ATS-kových systémů, tak pro nás bylo důležité i mít někoho v sobě na veškeré tady tyhle věci a zároveň samozřejmě i cena. Jo, takže člověk samozřejmě hledá něco, co je kvalitní, ale zároveň to není úplně jako přepálený cenově. A zároveň i nějaké zkušenosti kolegů z minulosti, případně i moje. Takže tohle byly takové klíčové věci, ale hlavně to, že si to můžeme nastavit tak, jak potřebujeme. Ľudská, keď sa môžem teba opýtať, ako ty vnímaš tie automatizácie všeobecne aj AI, ako by mohli, alebo ako vplývajú napríklad na komunikáciu s tými kandidátmi? Tak automatizácia je v podstate už nevyhnutnosťou dnešnej doby a určite v rekrutmente alebo teda v nábore je to podstatná časť na tzv. Udržiavanie si toho flow komunikácie s jednotlivými kandidátmi, pretože celé je to o vzťahoch. Hej? Že keď si vezmeme o tom, že ten nábor alebo ten recruitment service je práve pre ľudí a o ľuďoch, tak stále je tam nutnosť zachovania si toho prirodzeného flowu. To znamená, že áno, my Recru využívame v podstate už asi 8 rok a sú tam výborné featurky, ktoré vlastne máme nastavené, či už sú to drobnosti, ako sú meninové dni, alebo posielanie osobných e-mailov, ktoré naozaj sú personalizované, tak vlastne ten kandidát sa nevšimne, že za tým je nejaká automatizácia a výrazne to teda urýchli čas. A na druhej strane, ako keby máte väčšiu kapacitu a množstvo udržateľných ako keby kontaktov v nejakom, dá sa povedať, že priebežnom móde. Ty si spomenula, že personalizácia, dá sa to ešte nejako že zlepšiť, alebo vidíš nejaký priestor, že čo by nám to v budúcnosti mohlo nejak pomôcť v tom nábore? Určite v dnešnej dobe je veľmi dôležité, aby firmy si uvedomili, že čo za prvé od tej automatizácie očakávajú a čo pre nich automatizácia znamená. Na druhej strane si treba pozrieť na opačnú stranu, ako to môže vnímať jednotlivý kandidát. A firmy majú samozrejme nejaké náborové chatboty, existujú nejaké pre-selections, či už formuláre, čokoľvek je automatizované, ale je veľmi podstatné si zachovať, ja tomu hovorím, tú človečinu, tú ľudskosť. A v dnešnej dobe pri tej automatizácii veľakrát firmy používajú takú až strojové ako keby texty, ktoré automaticky človek prečíta jasné od Billy alebo hej, nezáleží mi na tom. Ale práve naopak tá ľudskosť by sa práve do tej automatizácie mala dostávať čoraz viac. To znamená, že ak budete tvoriť nejaké systémy, či už je to len obyčajný automatizovaný e-mail, tak sa prosím vás zamýšľajte nad tým, ako to urobiť tak, aby to naozaj bolo, že pôsobilo tak, že ten človek, že ten kandidát ani nevie, že je to automatizované. Super. Keď sa tu bavíme o tej personalizácii a tej komunikácie, ono to vplýva na taký ten employment paradigm. Barborka, ty to ako vnímaš, že pomáha ti to v tej budovaní tej vašej značky? Ako to vnímajú tí kandidáti, poprípade, aké máš v tomto skúsenosti? Určitě ano. Je to podstatný v tom, že člověk nemusí třeba některé ty věci hlídat právě a nestane se to, že se tomu člověku neozvu nebo že neudržuju tu komunikaci. Ten lidský faktor tam vlastně vypadává v úvozovkách. Samozřejmě, ale jak zmiňovala Lucia, tak je podstatný udržet tam tu emoci. A tu tam jako ta automatizace nikdy jako nedá. To znamená, určitě to pomáhá v tom, že jako firma vystupujeme, dodržujeme to, co řekneme, protože si s tím můžeme s tou automatizací pomoct, že se opravdu ozveme v ten moment a podobně. Ale pořád pro mě je podstatný, aby se tam potom na té druhé straně toho telefonu objevil ten náš člověk a ta emoce. Ono ešte chvíľku potrvá, kým ten hlas bude, kým sa transformuje, ale je skvelé, keď celý ten náš
celý ten náš recruitment si vieme zautomatizovať, zefektívniť aj pomocou týchto AI nástrojov a je to fakt už pomaly nevyhnutná časť, ja si myslím, že v tom employment brandingu a budování tej značky však. A zároveň i třeba ty kandidáti, se kterými se potkáváme, tak dneska se už na to lidi ptají, jestli firma používá nějaké tyhle věci, jestli jako podporuje to vzdělání tady v této oblasti. Takže i tohle je pro nás důležitý, že vidí, že my s tím pracujeme a že se můžou třeba i v téhle oblasti vlastně vzdělávat s náma. Rudo, keď sa môžem teba opýtať, ty ako vnímaš takéto zefektívnenie ako programátor a ten, ktorý stál na tom nastavení vo VUBčke tých procesov? Kde vy vidíte takéto najväčšie zefektívnenie v praxi toho procesu? Tak keby som povedal, že samotné rekru je samo o sebe výrazné zefektívnenie celého procesu. Ale ja by som možno vypichol taký jeden proces, ktorý som implementoval u nás v banke a to bol proces pri nástupe nového pracovníka. Pokiaľ sme nejakého nového pracovníka prijali, tak sme mu odoslali také škaredé PDF-ko s 3 stranami, kde bolo 81 políčok, kde mal samozrejme okrem mena, priezviska, zdravotná poisťovňa, deti, dôchodok a tak ďalej. Vyplňa ešte množstvo všelijakých ďalších údajov. Samozrejme, nie všetky údaje sa ho týkajú. Takže my sme to trošku poňali tak a prepojili sme to z rekru, že sme vystavili osobný dotazník, takú personalizovanú linku na tú osobný dotazník dostáva vlastne alebo generuje rekru v maili. Ten nový kandidát alebo teda pracovník, ktorý budeme prijímať, si otvorí tento osobný dotazník a vyskočí na ňo len 42 polí. Hej. Samozrejme podľa potreby, to znamená, že pokiaľ poberá dôchodok, tak sa mu zobrazia ďalšie polička, ale už to nie je taký neosobný veľký dotazník. Pokiaľ mám teda informácie, tak kolegyňam to výrazne pomohlo a urýchlilo celý ten proces pri nástupe nového pracovníka. Super. Ja mám na teba ešte jednu takú otázku, aj keď nám padol obraz, nevadí. Ty ako programátor, určite bankový dom, neskutočná security, ako ty vnímaš v tom kontexte automatizácie AI tú bezpečnosť, lebo ja si myslím, že toto je tiež jedna téma, taká veľká diskusná téma, že bojím sa do toho ísť, čo keď mi to niečo ukradne, čo keď sa niečo stane. Ako to vnímaš ty? Tak ja by som tam videl možno také 3 aspekty. Prvý je, že všeobecne dodržiavať nejaké predpisy, v tom je zahrnuté teda GDPR, ale teda tá ochrana súkromia toho pracovníka, zamestnanca alebo toho, kto sa proste k nám hlási, ale významná vec je aj teda samotná kybernetická bezpečnosť, to znamená, dneska je ten svet zlý, tú stránku vám niekto môže napadnúť alebo sa bude snažiť dostať k tým údajom. Čiže je to tak široká oblasť, že už pri tom samotnom návrhu celého riešenia na to treba myslieť. Nemať ružové okuliare a radšej byť, by som povedal, že krok pred nebezpečnými vecami, ktoré hrozia, ako to následne riešiť, lebo tie problémy, ktoré sa potom musia riešiť, sú omnoho zložitejšie, komplikovanejšie, bolestivejšie, ako implementovať tú bezpečnosť hneď na začiatku. Samozrejme, že to niečo stojí, to znamená čas, peniaze, možno to neocenia kolegovia, ktorí chcú nejakú novú vec implementovať, ale treba s tým rátať a by som povedal, že bude to horšie a horšie. A Ľudská, ako ty vidíš nejaké také možné výzvy, možné obavy z takého toho prudkého vývoja AI a ako to ty vnímaš a cítiš? No, je tu obrovské množstvo tých nástrojov, ktoré sa dajú už teraz práve integrovať. A vlastne ide o to, že ako Rudolf spomínal, tá bezpečnosť je v prvom rade naozaj dôležitá. Firmy by si mali v prvom rade ako keby otestovať alebo pýtať si nejakú aj prípadne ešte bezpečnostnú dokumentáciu. My napríklad tiež vo firme sme si robili nejaký nástroj,
a dali sme si to automaticky aj testovať práve kvôli tomu, že keď dojde niekto zvonku, aby teraz nebol ohrozený nejaké údaje osobné a tak ďalej. Takže investovať do security je určite dôležité, ale dovolím si tvrdiť, že áno, tých nástrojov je neskutočne veľa, dajú sa ponapájať na vlastne rôzne ATS-kové systémy, integrovať. A ide skôr o to, že aby si jednotlivé firmy a aj HR oddelenia v podstate tak zvalidovali, že čo je pre nich naozaj ten podstatný prínos a ten benefit tej automatizácie, prípadne využitie tej umelej inteligencie, lebo každý máme rôznorodé očakávania a je veľmi dôležité, aby si to tie firmy zjednotili a zhodnotili, čo priniesie v konečnom dôsledku ten efekt, jednak pri tom nábore a pri samozrejme komunikácii s tými kandidátmi, lebo v dnešnej dobe je to presne o tom, že aj samotní kandidáti majú obavu, že vlastne ak má vyberať stroj, tak bude to férové, bude ten stroj mať dobre nastavené tie výberové procesy. A to je presne aj o tom, že tie firmy sa musia zaoberať aj týmito ako keby morálnymi aspektami využívania umelej inteligencie práve pri výbere s ľuďmi. Na druhej strane zase ja uisťujem ako keby tých užívateľov alebo aj vás kľudne, ktorí možno plánujete implementovať umelú inteligenciu, aj v tom, že vlastne tá výhoda toho AI-ka je v tom, že ono ako keby, že ono určite nemá predsudky. Hej? Ono sa to sústreďuje vyslovene na fakty. My máme vlastný systém, ktorý naozaj zhodnocuje čisto dáta, vstupné, kandidátové, ale tie dáta sú fakty napríklad ich skill setu. Hej? A tam sa nepozerá na to, či je to muž, či je to žena, či má 45 farbu pleti a tak ďalej. Vyslovene sa orientuje na tie ako keby naozaj že potrebné informácie a porovnáva ich s tými potrebami, ktoré naozaj sú nutné pre nás. Ale pozor, na konci máme vždy validáciu a to sme my. To znamená, že myslíte vždy na to, že akýkoľvek AI-kový systém je fantastický, ale tak či tak budete v konečnom dôsledku vy, vaši zamestnanci, vaši business partneri, HR business partneri, tí, ktorí budú v konečnom dôsledku validovať ten proces. Alebo tie rozhodnutia teda. Mne sa páči to slovo nediskriminovať a je to pravda, lebo častokrát máme nejaké predsudky, či to je žena, muž, vek a tak ďalej. A ja mám tiež s tým skúsenosti, že na to sa neprihliada, ale to, čo si povedala, je fakt pravda, že venovať sa potom už tomu samotnému procesu. Hej. Ja si myslím, že aj to je tá naša transformácia, to je tá výzva do toho, že zabudni na tie také opakované časti, ale poď a skilluj sa, vyvíjaj sa lepšie, vzdelávaj sa v tom, ako robiť nejaké kvalitnejšie pohovory, ako s tými ľuďmi potom ďalej pracovať, ako pracovať s tými zamestnancami. Ja si myslím, že tam ide celý ten vývoj. Barborka, ty, aké ešte vidíš nejaké medzery pri tom využívaní? Čo si myslíš, že kde je ešte taký ten možno priestor na ten vývoj? A já si myslím, že z části ubývá i kreativita v rámci používání AI, protože myslím si, že pořád, jak říkala Lucia, je to o tom, že lidský faktor, já bych možná zmínila i to, že aby ten člověk zapadl do týmu, to nám prostě AI neudělá. Zároveň i když se to nastaví od začátku dobře, tak je to samozřejmě pomocník. Ale v momentě, kdy to překombinuju, přeautomatizuju, tak se potom může taky stát, že to celé jako vlastně jde protichůdně sobě. Takže i takový to od začátku to dobře nastavit. My jsme na to seděli třeba jako celkem dlouho a stejně pořád za pochodu přicházíme na určité věci, které buď bychom mohli ještě změnit nebo přidat, anebo že nám to vlastně přesně protichůdně něco to pošle a vlastně pak to pošle něco jiného a no to nedává jako smysl. Jo, takže domyslet určitě všechny možné scénáře, které můžou jako nastat, a aby to nebylo právě kontraproduktivní. A potom pořád zmiňuju tu emoci. Takže tady v tomhle vidím ty mezery a to, že mám trošku obavy, aby ty lidi nestagnovali. Jo, aby vlastně potom nezačali spoléhat na to, že ta umělá inteligence nebo AI nebo kdokoliv v rámci těch automatizací to udělá jakoby za ně, ale pořád si myslím, že je potřeba to dohlídávat i tím lidským faktorem. No, ďakujem. Veľmi často sa rozpráva, že AI je pre veľké firmy nadnárodné, lebo majú peniaze a tak ďalej. Luci, myslíš si, že tá automatizácia je vhodná aj pre malé SME spoločnosti? Určite. A to je práve ten benefit spoločnosti, ako je OpenAI, ako je Microsoft, ktoré ponúkajú vlastne už hotové riešenia,
pretože ja teda z vlastnej skúsenosti môžem povedať, že my sme si vyvíjali vlastné riešenie, čo je fantastické, ale je to naozaj, že stojí to pomerne hodne času, naozaj aj dosť financií. A v podstate, ak malé stredné podniky sa pozerajú po možnostiach, tak tých možností bude ešte práve že pribúdať. A tu je presne o tom, že niekedy alebo väčšinou už nedáva zmysel ako keby vyvíjať nové veci sami u seba, ale práve využiť to, čo je dostupné, lebo mnohokrát je to už veľakrát dotestované, validované. Je to určitým spôsobom, alebo teda malo by to byť aj bezpečné, keďže sa to ponúka ako produkt. Takže určite aj malé stredné podniky, je tu obrovský priestor už len na uľahčenie si určitých naozaj tých repetitívnych taskov a naozaj aj pri tom nábore veľakrát sa môže stať, že menšia firma napríklad nemá skúsenosť s nejakou špecializovanou pozíciou, tak práve niektoré takéto nástroje im práve vedia pomôcť aj tým, dajme tomu, náborárom, ktorí nie sú odborníci, dajme tomu v IT, tak ten systém napríklad, alebo niektoré riešenia vedia dokonca pomôcť jednak spísať otázky, vedieť, zvalidovať životopis, na základe toho vedieť urobiť aj validáciu a pomôcť tomu rekruterovi alebo internému HRistovi ešte vedieť sa pýtať aj validné otázky. A teraz tu zdôrazňujem na to, že je to opäť len asistent, ale ten človek získa veľmi rýchlo informácie, vie si ich samozrejme ešte aj overiť, vie si ich overiť najmä tomu s nejakým IT špecialistom ešte popri tom, ale už vie mať ako keby validný rozhovor s daným kandidátom a nemusí byť úplne extrémne ako keby, že dlhodobo zdatný v danej oblasti. Ty si mi tak prihrala takú otázku na Ruda. Rudo, počujeme sa? Áno, počujem. OK, lebo nie ťa vidieť, ale nevadí. Ty si programátor a ono taká stále otázka, že či budeme potrebovať ešte programátorov do budúcna, alebo aj my vo firme používame tzv. GitHub, kde ti vlastne automaticky generuje nejaký kód a je to fakt, že veľmi, veľmi efektívny nástroj na programovanie. Takých nástrojov bude viac a viac. Čo si myslíš, budeme potrebovať ešte programátorov niekedy do budúcna? No, aby som to nevidel na otázku typu, že vyhodíte alebo nevyhodiť programátora. Akože to je veľmi zjednodušené. Samozrejme, na jednej strane je to, alebo bude to, a už to aj je, výrazné nahradenie nejakých rutinných, manuálnych činností, úloh. Tie úlohy sa môžu presunúť na tých ľudí, pre ktorých to nemusí ten programátor robiť. Dostanú nejaké nástroje, kde si jednoducho niečo vyklikajú. Samozrejme, treba to vždy vidieť ako demo efekt alebo nejaký showroom syndrom, že je krásne si niečo vyklikať, ukázať, že ako to celé funguje. V skutočnosti príde nakoniec realita a tá realita môže byť ďaleko krutejšia, ako to na prvý pohľad vyzeralo. Samozrejme, že vzrastie dopyt po nejakých špecifických zručnostiach tých nástrojov na automatizáciu, aj ty si to ukazoval na začiatku, je množstvo, každý deň vzniká množstvo, každý deň, ale aj ubúda množstvo tých nástrojov. Čiže už to nebude len o tom, že viem nejaký jeden nástroj, ale viem sa naučiť nejaké nové nástroje. To znamená mať jednak teda nejaké kritické myslenie, riešiť problémy, nejakú kreativitu, ale aj neustále sa vzdelávať, pretože prichádzajú nové technológie, nové zručnosti a flexibilita, schopnosť prispôsobiť sa treba s nejakým novým trendom, ako som povedal, technológiám a tak ďalej. Čiže to bude klásť dôraz na trošku iné zručnosti ako teraz a povedal by som, že bude dôležité niečo vie, ale čo je schopný sa skôr naučiť. Čiže programátori pôjdu ďalej, len budú sa trošku musieť transformovať na iné zručnosti. Tak. Určite, teda jak som povedal, tie rutinné činnosti manuálne, tak tie sa možno presunie kam inde, ale vzniknú nové príležitosti pre tých programátorov, vývojárov, môžu sa sústrediť na nejaké kreatívnejšie, strategickejšie úlohy alebo nejak navrhovať nové systémy, nové algoritmy a podobne. Ale vždy tam bude ten priestor na to, že ak tie túly jednoducho nebudú zvládnuť všetko, pretože ani nezvládnu všetko urobiť, ja neviem, odhadnem to 60-90% úloh,
takých rutinných, že tak odtiaľto mi zoberte data, daj mi to do grafu a pošli mi to každý pondelok v týždni, aby som to mohol prezentovať niekde, tak to si vyklika ten užívateľ. Na to už nebude potrebovať programátora. Hej? Ale nakoniec príde na to, že no ale v tom grafe by som potreboval, aby ten nadpis nebol tu vpravo, ale vľavo, alebo tu bola tá naša ikona. No to ten tool už neurobí jednoducho. Hej? Čiže vždy budú nejaké práce, ktoré nakoniec bude ten programátor musieť urobiť. Takže prosím, nevyhoďte ho. Tak to je výzva pre všetky firmy, aby nevyhadzovali programátorov hneď dnes. My na to chvíľku ešte počkajú a oni budú mať úplne iné skily. IT v IT, Lucia. A čo si myslia ženy o tom, že ako, nemyslím, že ženy by nahradilo AI, hej, to v žiadnom prípade, skôr ako to vidíš ty, povedzme, v nahradzovaní týchto pozícií, to, o čom rozprával Rudo, a takto, čo si myslíš vlastne to nahradzovanie toho HR, hej, že tá pozícia, aspoň ja si myslím, nejakým spôsobom nezanikne, ale čo si myslíš, čo by mal ten HRista do budúcna, aká je výzva pre nich, čo by mali v podstate začať robiť už teraz na sebe? Včera som zrovna sedela na fakulte manažmentu v jednej panelovej diskusii, kde sme sa práve bavili o pozíciách budúcnosti a teda či zaniknú pracovné príležitosti práve napríklad aj pre mladých ľudí alebo pre náš biznis. A to je presne o tom, že ten priestor, ktorý tu je, tak či už to bola priemyselná revolúcia, Industry 4 a tak ďalej, vždy došlo k nejakým zmenám, ale keď si tak pozriete spätne aj teraz, kam sa to celé posúva, je presne o tom, že tie repetatívne tasky sa stávajú automatizované, tým pádom ľudia sa budú ešte viac snažiť dostať sa na vyšší level danej odbornosti a služby, aby naozaj tvorili tú komplexnú pridanú hodnotu pre tých ľudí. To znamená, pre nás, personalistov a HRistov, dovolím si teda svoj taký názor povedať, je to presne o tom, že my musíme sa vedieť jednak vzdelávať trošku aj tej technologicky využitia tých nástrojov, ale zároveň sa vedieť venovať jednak stratégii pri nábore práve týmto brandingovým častiam, ako zlepšiť aj teda fungovanie zamestnancov, ako vytvárať naozaj že hodnotné programy pre takisto vzdelávanie zamestnancov, pretože keď si vezmeme, ako nástup týchto nástrojov je rapidný a firmy naozaj že investujú, tak vzdelávanie bude absolútne základom, respektíve celoživotné vzdelávanie teda je už teraz absolútnym základom na to, aby sme vedeli mať plnohodnotné firmy, pretože keď si vezmete úplný základ, tak tie technológie sú vždy a vždy boli podpornou jednotkou. Tie produkty, tie služby, ktoré tu sú, sa tvoria nie pre stroje, tie sa tvoria pre nás, pre zákazníkov, pre ľudí. Tá človečina tam musí ostať na pozadí a práve dajme tomu, že vyššie skilly, čo sa týka či už aj psychológie, well-beingu a všetkých týchto aspektov na to, aby tá firma vedela fungovať dobre v kombinácii s technológiami, je presne to, že tí zamestnanci budú jednak musieť vedieť efektívne tie nástroje využívať a takisto HRisti budú sa musieť, ako hovorím, zdokonaľovať, vylepšovať, byť naozaj ako keby o ten level vyššie, ako sme teraz. Barborka, súhlasí s týmto? Určitě ano. Já jsem právě vnímala to, že pokud vlastně mýmu týmu ušetřím čas v těch administrativních věcech a tady v tomhle, tak se můžou mnohem víc vlastně věnovat těm kandidátům, tomu aftercare, eventům. Můžeme víc třeba řešit to, jak ty lidi ještě jako dostat blíž, protože samozřejmě věřím tomu, že s postupem času bude lidem chybět i ten kontakt jako fyzický. Takže zajímavý event a zaměřit se třeba tady na tohle, to znamená ušetřím čas týmu, tak se zaměřit na to, jaký zajímavý event bychom mohli dát, newslettery, jak vlastně ta komunikace směrem k ním by mohla být právě lepší, takže určitě souhlasím. I s tím vzděláváním těch HRistů směrem po té technické stránce. Ja si myslím, že to je potom ešte aj takouto zmenou tých generácií. Že čím tá novšia generácia je, tak o to je schopnejšia adaptovať tieto automatizácie a dokonca je to
ja si myslím, že úplný must pre nové a nové generácie. Čiže si myslím, že im budujeme celkom dobrú takú pôdu a taký base. Pomaličky sa chýli náš webinár ku koncu a mne to zbehlo neskutočne rýchlo a mám pre vás takú jednu zaujímavú ešte otázku. Možno, že čo by ste povedali tak veľmi v krátkosti a že čo je pre vás tá automatizácia do budúcna? Jednou vetou. Ľudská. Automatizácia a AI je fantastický sluha, ale môže byť zlý pán, ako náhle mu dáte všetky kompetencie. OK. Barborka? To přesně jsem měla napsaný já. Dobrý sluha, špatný pán v hlavě. Takže ano, určitě. Nezapomínat na nás, na to, aby my jsme se pořád vzdělávali, zdokonalovali, jak se říká, nezakřenit, ale prostě pracovat s tím, využívat to, ale nenechat se tím pohltit a nenechat to pracovat za nás. Rudo? Tak ja to beriem ako výzvu. Určite to bude zjednodušenie práce pre niekoho a pre niekoho to bude zase nejaká nová výzva. Super, tak pozerám, že čas máme ešte 2 minúty. Ja sa vám chcem veľmi poďakovať za to, že ste v prvom rade prijali pozvanie do môjho webinára alebo do nášho webinára. Pevne verím, že naši poslucháči, ktorí si pozreli a v budúcnosti si pozrú tento webinár, že sa budú inšpirovať tým, že a je to taká výzva pre nich, že poďme sa vzdelávať a poďme rozmýšľať nad tým, že to, čo je dnes, nebude zajtra. A chcem sa poďakovať zahraničnému hostovi, Barborke Prokešovej. Ďakujem veľmi pekne. Taky moc ďakujem. Ľudská, ďakujem veľmi pekne, že si prijala pozvanie. Viem, že máš nabitý kalendár, takže veľká vďaka. Ďakujem pekne. A Rudo Brdečka, veľmi pekne ďakujem za technickú časť, za podporu a všetkým trom prajem veľa úspechov v AI, v automatizácii a v zrýchlení procesov. Všetkým poslucháčom veľmi pekne ďakujem za to, že strávili s nami týchto 45 minút. Chcem ich pozvať, alebo chcem všetkých vás pozvať na ďalšie naše webináry, ktorý bude v máji, bude venovaný zahraničnej pracovnej sile a v júni ešte pred letom stíhame jeden webinár a ten bude venovaný interim managementu. Ešte raz veľmi pekne ďakujem všetkým. Verím, že poznatky si aplikujete vo svojich firmách a nebudete sa bať automatizácie a budete automatizovať a využívať AI nástroje ešte viac. Ešte raz veľmi pekne ďakujem a prajem všetkým krásny deň. Dovidenia.